nikdy nechcel bojovať. Ja sa chcem venovať hospodárstvu a založiť si rodinu. No keď mu vezmú jeho zem... Keď sa našou dedinou preženie anglická posádka, nebudeme sa mať kam vrátiť. Aj milovanú ženu... Škótsko má jednu chybu. Že je tam veľa Škótov. Musia sa pripraviť na vojnu. Synovia a céry Škótska vám odteraz už nepatria. Začala sa vzbúra. My už nemôžeme cúpiť. Ale vy sa zachráňte. Mel Gibson. Slobodu môžete stratiť, ale môžete si ju aj ubrániť. V historickom dobrodružstve. Počkať! Počkať! Teraz! Statočné srdce. V sobotu o 20:30 na Dajto.